Видно, добре, здраве tu. Pupek má šumný. A už lapajú čo. Nie, som placentu vyhárno. Čicajek. Kukaj, ali skrvavene svoje. Ja, a pupky majú fajné. Takže ona si všetko zrobila sama. Kukaj, jak ho vyzuje. A tam to tvaha. Ani neumývam. Nie. Ale treba, že by obidve cicky. No kúkaj, aké sú zlaté. Ja, ako ho lizuje. A vás tam tráše budú cap. Kúkaj. Má také vemeno, ale Janova tiež taká skrvavená, bo nemajú. Ono ti obidva chytajú. To jedno cicalo, a druhé tiež lapalo, ale tam to ešte mokrejšie. Bože, aké sú zlaté. Jak to dokázala. A vidíš, už hľadá. Aha. Neviem, čo to ulápiť. To je tlustý struk, ale volá. Aha, už má. Aha, jak dulda. Nič nehamíš, tak? Aj zvuky vydávajú už. To sa skorejšie narodilo asi, bo hopnejšie, tam to ešte mokré. Tam to menšie. Tam to je mokré, len teraz si musím narobiť. Toto už leželo v kutku, skrutené v klubku, keď som prišiel. Tam to ešte v rádiu ležuje.